odišla vizažistka a ja som videl dvoch neznámych, alebo dve neznáme ženy. Tak som nejak tak povšimol si a išiel ďalej si robiť svoju robotu, ale potom tak sme tu, je to naša farma, tak ideme sa privítať. Kto to je, nevedel som najprv. Dobrý deň. Dobrý deň. A vy ste Evičkina mamka? Som Tomáš. Rolinová. Dobrý deň. Teší ma. Ja som Rado. Evičkina mamina? Áno. Ahoj. Rado. Tak toto si... Ty ono, pane. Ideme zavolať, no? Chodím zavolať, že musí tu prísť, že je tu... Hej. Po nejakých 2-3 sekundách až ne hned, že to bude aj vina mama. A potom hovorím, ako však idem zavolať Evu. Tak sme spravili také prekvapko. Si ju zeber! Dobre! Ako ten oheň mi tu tak cvakol v hlavě, že však nič sa nevarí, všetko je. Tak nevím, ináč som si myslela, že snad si musel si jak vystreliť z ní, tak ju proto volajú, takže sranda nejaká. Nie je zle, poď. Kde? Neboj sa, máš tam jeden darček. Poď. Aký darček? Vidíš cesto? Vidíš cesto? Nie. No, dobre. Neboj sa. Počkaj, ale ja Neboj sa, nespadneš. Čakaj, pravá noha dopredu. Tak. No. Dobre, poď ešte. No. Ešte trošku. A tuto je? Á, Evolka. Čau, mami. Čau. Ja zomriem. Čau, Evolko. Čau, mami. Čau, Evolka. Čau. Som ti vravila, že budeš, nemyslela si, že týždeň budeš. Som ti vravila, že budeš dlhšie. Čo, že sa nepoznáme? Fakt nie. Jak sa máte? Dobre. Dobre. Keď som ich uvidela, tak to bolo také bum, že proste čakala som, že budem veľmi plakať, že sa tak emočne úplne, ale bolo to také, že strašne som sa tešila a nedokázala som to, ako nešlo mi to tak von. Jeho, ja zomrem, to čo je? Sadnite si. To je zvláštne. Po 3 mesiacoch. Po 3 mesiacoch. A čo, jak doma nové? Dobre. Isto? Na Bile som bola. A jak vo lete? Dobre, pekne. Hej. Krásne. Turecko. Nádherne. A čo, ústa v poriadku? Myslíš? Hej, Samara? to sme mali šoky. Však? Hej, presne. A tá bomba, čo bola na druhej strane? Ktorá? No, tu. Už nie? Nie? Už nie. Ani boli? Nie. Jeho, ja som... V šoku, fakt, úplne ani som... Došlo mi to ľúto, no. Tak ale si to zaslúži. Ona to už po psychickej stránce aj potrebovala takúto tú maminu podporu trochu. Že sa zase tak nabudí a pokračuje dál. Už 13 týždňov tady vlastne ona chudia to je a už potrebovala ne iba našu tú takú podporu, ale už aj z tej maminej strany. Všetko v poriadku. Vieš, čo myslím? Hej. Vieš, čo myslím? Hej. Fajčenie, alkohol. Pohode. Evi, alkohol? Dúfam, že nebudeš závislá. Nie. Keď sa vrátiš. Som tak. Evi. Čo si? V poriadku všetko? Jasné, Naozaj? Jasné. Aj po každej stránke, hej? Po každej. Po každej? Dá sa? Dá sa. Dá sa, nie? Hej. No, už si preskákala dosť. Dosť. Hej. A možno ti to nakopne k lepšiemu. Ten Jožo ťa dal pozdraví. Hej. Chcel prísť, ale musela aj rodina, vieš, najprv. Hej. Som myslel, že to zoberie trošku inač. Myslel, že sa rozplače, taká veselá. To je dobré. Od Evičky som vlastne zažil takú reakciu, ako som nečakal. Že bola naozaj rada, že neplakala, nebola taká, ale bola úplne tak príjemne šťastná. A to bolo dobre. To si myslím, že jej to pozbudilo veľmi dobre. Koľko si do polepšovne alebo do basy? Nie, navštevák po 13 týždňoch to v polepšovni častejšie navštevíš. To je pravda. Za mnou chodili každé 2 týždne. Každé 2 týždne, ne? Evi, a
tie cigarety s tým, čo krútiš. Aha, no tak vieš, no tak už si dám pozrieť. Už som myslela, že pôjdeš to a nebudeš fajčiť. Nebudem už. Už sa posnažím. Nie, to akože, vieš, to je Apolika. napätie. Ale tu raz za čo zostaneme, len v pondelok, keď farmár týždňa, vieš, tak som tak vypijem, ale nerobím nič. Neopiješ sa. Nie. Že priješ tam, budeš závislá. Nie, čo si? Oj, to. Budeš mať zase problém. Nie. Mamina sa strašne bála, no, že tu veľa fajčím a že tu pijeme. Tak nepijeme tu tak, až tak veľa zase, ako spravíme tu nejaké hlúposti, ale ja som si tiež vonkoku, že vypila len tak, aby to mama nevedela, hej. Keby si už prišla domov, že... Ja si tak neponáhľam, No však už za chvíľu prídeš, nie? 2 týždne maximálne. Teraz mám duel. Jednoznačne z nás, ktorí sme tu, Evička bola tá, ktorá to potrebovala najviac. Aj čokolády, ale to tiež. Nie. Čo? No, dobre vyzeráš, absolútne. Bola by som zrozená, keby to bolo naopak. Absolútne vôbec. Nie? Nič. Nič, výborne. Akurát. Keby prišli takto každý týždeň, alebo každý jeden mesiac, tak by som to ostala asi aj dlhšie, vážne. Lebo to je taký úplne iný zážitok. Prajem to každému, čo sme tu. Či sa ako nehadáte tak medzi sebou? Ježiš, strašne, mami. Hej, ale toto, čo sme teraz, mi táto štvorka úplne super. Iba keď bola žitá Monika tu, tak ona tie hadky vyvolávala. A teraz to budú ma počuť. No čo? Že ten Adam to furt bol taký zaľúbený, naozaj, či to len hral? Vieš čo, ťažko povedať, či to hral, ale ti môžem hovoriť, že ja som na konci až spoznala, že aký vlastne bol. Že to, ja si myslím, že on to taký len taký hráč a tak na city strašne išiel.